ani sa oženíme. A máme isto dáros, mene dáva sa vo maným dáros. Ale vďaka Dávid sa redať mám pro Boris, tak odlplne zistím, že a da dáros ima devlestar. Deke dáros víname, deke zmanušes, ale da dáros me bikama ste dala kana je tu menge. Mene dám sára, ale sa mám sa gledom po Boris, meno mám podare. Už sa mám číšať aktivita veci, tak nám boli protreza asi nápena. Tak hromadne na toľko, da to mi nevere sú pisy nejaké, no je to svoja škola solná. Ale ne bolje, máme kada veci prečom, tak je o 5 rokov, kad sam svoj prečinom, ali škola je birel. Ale da tako što si kaže zele pastorijske. Mene naravno da sada hina, ali verim tomu, že to je Božja múdrosť, mám dňaza, Boží dar, som kada to mi kada pjena. A mám to tu malé, mám rada sa mi basnička, alebo recitácia na. My sa tam modli na vás, by nám dela na čalo, da te nás nehotrela veské basnička, ale da používa Boží dar. Tak a tahým Boží dar sa kanapjenava. Nadpis je toho, že láska je väčšia ako hriech. Láska je väčšia ako hriech. Hriech je ako polný strom, z ktorého sa ti zažiada jesť, čo tvoje oči na tom vidia. Tak aj naše oči zvádzajú na hriech a naše telo si žiada na hriech. Hriech je ako hmyz, ktorý sa ti chce dostať do tvojho tela. Hriech je nebezpečný, s ktorým každým dňom a dňom bojujeme nad svojim vlastným životom. Hriech je ako hád, ktorý ťa chce uštipnúť na tom najcitlivejšom mieste, kde už vie, že ty sám alebo sama sa z toho nedostaneš. Hriech ťa môže dostať až na dno zeme, kde už vie, že stratíš silu a chuť v živote. Ale je tu niekto, kto ti chce odpúšťať a kto ti, čo len ani trošilinku z toho nebude vyčítavať, ako chybu si urobil, alebo do akého hriechu si upadol. On ťa miluje takým, akým si. Aj keby si 100-krát spadol, on príde, ti podá ruku, ťa podvihne, otvorí ti náruč, ťa objíme a povie ti, ako ťa miluje. Pretože Božia láska je väčšia ako hriech človeka. Pretože Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho uveril, nezahynul, ale mal večný život. Pretože Ježiš Kristus svojou láskou pribil každý hriech na kríži. Ježiš je živý a jeho láska trvá na veky. Amen. Keď si ďalej zapamätinu na ten nadpis Zvyčajne moja papíria, vysoká áno i biela, ale keď vám dali vláda, si kýľa sa na. Je to nádherné, amen? Sa pozbudíme. Idem šukáre za to, ako mi podinal. Sláva Bohu.